Let's go!
Boston. Was William J. Edel back? Was me some Auntie Boston? Doktor Zetor z Nitry. Peace.
Thank you.
kvůli za ním Eminem. Má si kovariana a volím. Keď to takto raz zarad domočujem, musím vypiť whisky celý vodojem. Treba.
A my si dáme spomienky na budúcnosť. Vojna v priamom prenose idú správy. Zajtra padnú bomby na Bagdad. Sľubuje čo? V záujme demokracie sa vraží. Život za ropu vraní mení každý, to oči klamú. Mŕtvi vojakov odvážajú domov, nešťastné matky na bratných rokov. A koľko miliard zarobí víťaz, čo? To všetko niečo nádaží. Hlasenia do zvedavých kamien, týmto strehu do bojovníkov zamiek. A zvýšok času sa predá na reklamu. Tak, tak si je rošie. OSB nemáš, už to hodnosti, to krvali. Spomenú na budúcov, všetci sme obrovci, mám drogy, ale prečo nás stále baví, čo nás baví? Yeah.
pozrite. I to do vás takto. Stále dávame trošku, bereme, ubereme. My už sme vo veku, my už máme na to právo hrať trošku s menej gejnom. Tak si to skúsime dať, dobre? Nejakú jednu pesničku. Keď sa raz ráno prebudíme, we'll be right back.
budeme mať prvú sekundu, budúceho roka hráme pre aj poslednú, hráme v Bratislave, budeme mať vianočný koncert, teraz v MC-čku v decembri, bude to Čumil špeciál, album Čumil, dámy a páni, má 25 rokov. Vždy si hovorím, že Petr Janda, ktorý je môj osobný vzor, má 82, takže sme niekde na pol ceste, stále sme iba niekde na pol ceste, takže sledujte Facebook, sledujte Instagram, sledujte stránku. Počkajte, ja som ešte niečo chcel vlastne. Zavolil som na Zákanove, čo sa patrí. Pozdravíte a... vzdelaného človeka v našej kapele. Yeah.
koniec roka, takže uvidíme, ale každopádne musíme končiť. Je tu niekto z východu? Uvánskej nazvy jazujú s krčmi, tak sa to povie, že je Kapurková, že? Tak. Ona sa to povie ako? Počas se okno otvorí a všetky fotky vyhodí a izbu vyvetrá. Roky si čiarou oddelí a hračky najskôr zabalím do Nitra. Spomienky skúsim zabudnúť, tej dvere môžem zamknúť a skúšam ďalej ísť. Tie listy už nedopíše, tej dostali tu a nemajú kam prísť. A už je to tu, toto sme stali dvami. A už je to tu, toto sme pred ňou stali. Záverečná. Je číslo istoty na žeš a spomienkam zakážeš ty. Po času zrazu ostáva, ale tak každý prehráva to. Yeah! Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Čím radšej sa to hovorí, tým ťažšie to nás premoví. Čas dávno! A už je to tu, toto sme sa nebáli. Thank you.
Michael, wir haben kein Benzin. Okay, wir müssen nach Tankstelle gehen. Was für ein Tank? Michael. Ciao. 99 plus Ballons. Nein, 99 Oktan-Benzin. Naja, okay, da komme. Thank you.
búrka. Aha. Teraz dali jak playlist. Yeah.
strašne vás zlomíme. Chcete ešte jednu? Áno. Čarovné slovíčko? To do piče. Keďže poznáte čarovné slovíčko, kontinuu pokračujeme. Okay.
Je to dobré! Yeah.
že pravda je úplne niekde inde mi to nie je. A sama mama vie, pravdy sú dve a preto niečo mi tu nehrá. Nebudeme kecať pičoviny, lebo náš čas je pouhé prozatím. Takže si dáme ďalšiu pesničku, ktorá sa volá Ej, a musím vám predstaviť našu basáčku. Pozor. Mistrine basu. Asi tu budeme do rána. Nemôžeme. Takže dajte čas. Dáme si pesničku Havaroval Gačo na jave. Tak to nepoznám. Havaroval Gačo na jave. Spravil sa mu šíbe na hlave. Oh,
poznám. Keď sa kládajú. To je to padlo jak ex, že odídu a vrátia sa. To dajú ešte dve. A však toto je ich koncert. Slížov. Slížovica. Vyber si karou, kotoru a zakou. Prvý rozmenia umen hranský. Potom sa môžeme podieliť bratský. Isto sa pýta, keď čo to mám za so. Ja mu som nebol, keď mám za so. A keď by som, a šep si! Makali ste to tu získe mláka. Ja mi dal odstava, my ste uláka. Takže my máme len jednu. Ja som to počul. Ako obraz, ako odraz, stojaceho za otru. Realizmus,
A to nie widzieć. Čo? To má z ironie. Za 10 minút, tak to by ešte mohli dať. Bez pohľadu polemik. Len tam tá na pódiu. Slyšovica, povedz mi zaspievať!
Yeah.